Najsevernejšie obci Slovenska v Oravskej polhore sa od 13. do 15. septembra na Medzinárodnom gajdošskom festivale stretla viac ako stovka gajdošov. Okrem Slovákov, Poliakov, Moravákov a Čechov, ktorí sú už pravidelnými účastníkmi podujatia, prijali tento rok pozvanie i hostia z Chorvátska, Škótska a talianskej Sardínie. 14. ročník festivalu pripravila obec Oravská polhora a Oravské kultúrne stredisko v Dolnom Kubíne v zriaďovateľskej pôsobnosti Žilinského samosprávneho kraja v spolupráci so zahraničnými partnermi. V tomto roku je takým možno o čosi väčším sviatkom pre gajdošov a najmä z hľadiska tej skutočnosti, že len pred niekoľkými dňami boli gajdy a gajdovská slovenská kultúra zapísané do reprezentatívneho zoznamu nehmotného kultúrneho dedičstva Slovenska. Takže takto sa gajdy a gajdovská kultúra stávajú slovenským kultúrnym fenoménom popri už napríklad známej fujare. Myslím si, že tento 14. ročník bol pre nás zaujímavý tým, že bolo veľa obecenstva, že to samo hovorí o tom, že už záujem o tú muziku niekdajšiu je a že to posunieme ďalej. Nielen necháme histórii, ale budeme ju aj do budúcich rokov oživovať, čo kedysi tu bolo a ako sa vedia ľudia baviť. Program začal s prístupnením výstavy dokumentov o gajdách. Neskôr nasledovala súťaž Tak spievala moja babka a večerný program mladých gajdošov. Nechýbal ani workshop v hre na gajdy, koncerty v Zuberci, v Poľskej Milovke a v Modralovej. Hlavnou časťou sobotného programu bol 13. ročník medzinárodnej súťaže mladých gajdošov o zboroňovú nôtu. Dnes sa v dvoch vekových kategóriách predstavilo viac ako 20 mladých muzikantov z troch štátov. Večerný program obohatila módna prehliadka tradičného odevu a vystúpenia majstrov gajdošov i hostí. Hudobníci, som už povedal, že senka prichádzajú znamenití a je tu vynikajúci výber. Skutočne sú tu vybratí gajdoši, ktorí niečo vedia. Aj v tej súťaži, ktorej som bol predsedom poroty, môžem povedať, že tohoto roku bola tak vyrovnaná kategória, že tam bol obrovský boj o každý centimeter, kto si vlastne a ako sme v tej porote pracovali. Vyše hodiny trvalo spracovanie výsledkov. Víťazom tohto ročnej súťaži gajdošov v mladšej kategórii do 15 rokov bol Martin Machajda, tu domáci. A staršiu kategóriu vyhral pražský gajdoš, vynikajúci Jakub Dostal. Jesteśmy tu już 10. raz i tak co roku podziwiamy te zmiany, które zachodzą i idzie ku lepszemu. Wyższy poziom młodych gajdoszy. Coraz więcej kapel i słowackich, i zagranicznych, i też coraz lepsza organizacja i piękna atmosfera, która zagrzewa i zachęca do powrotu. Są tu po trzeci krát, veľmi sa mi tu páči, som z Oravskej Polhory a spoznal som nových gajdošov, ktorí veľmi dobre hrajú. Tak ja som od Prievidze, na gajdy hrám 8 rokov, taktiež som tu už po 8 krát. Veľmi sa mi tu páči, je to tu nádherné v tom prostredí tých hôr, v pohraničí. Tiež festival je na veľmi vysokej úrovni. Som člen gajdošskej muziky Ruky na Dudy z Frenštátu pod Radoštěm. Na gajdovačku jezdíme tak co 2 roky přibližně, takže ja som tady osobně možná po čtvrté tak typuju. No a líbí sa nám tu moc, samozrejme, tady krásne. Organizátori to mají pekne všechno připravené. Přijím z Polsky, bardzo dobře to je. Gram pierwszy raz. No to zaskočenie. Scenické vystúpenia vyvrcholili v nedeľu záverečným gala programom. Gajdošské umenie ocenili aj diváci svojim potleskom. Z Oravskej Polhory pre televíziu Oravia Monika Huráková.